No tak, nezačíname dneska ten deň príliš dobre, ale je to taká určitá vizitka. Ja takisto sa s tým nestotožňujem, dozvedel som sa to pred 5 minútami a budem apelovať hlavne na to, že áno, máme v rokovacom poriadku, ale my máme ešte aj projekt Transparentné mesto a my máme ísť nad rámec rôznych takýchto záležitostí. Pre mňa to takisto nejakým spôsobom je nepriateľné a smrdí mi to. A keď sa jedná o televíziu Turiec, tá televízia Turiec nepatrí vedeniu mesta, tá televízia patrí mestu Martin, jeho občanom a my sme boli zvolení občanmi tohto mesta, máme ten mandát a mali by sme byť o takýchto veciach informovaní. Ja rozumiem, že na to právo primátor má a to akceptujem. A dúfam, že kolegovia poslanci tento návrh nepodporia, kým to neprejde trebárs komisiami, kým sa k tomu možno nestretneme a nebudeme od tak závažnej veci, ako je médium v našom meste, rozprávať transparentne a nahlas. Ďakujem.